Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z nádherného Liptova, kde sa vozím tento perfektný jesenný deň, vlastne 2 dni, na motorke, ktorú som si chcel už veľmi dlho vyskúšať a mám ju tu. Dámy a páni, najnovšia Java 300 CL, výrobok, ktorý vznikol teda v Indii a neboli sme si ani istí, či sa dostane na európsky trh a toto je jeden z úplne prvých kúskov, ktorý prišiel na Slovensko. Tak si o ňom poďme povedať niečo bližšie. Príbeh tejto motorky je celkom nezvyčajný. Indická firma Mahindra zakúpila pred niekoľkými rokmi vlastne práva na obchodnú značku Java a to pre indický trh a tie okolité azijské trhy. A vtedy sa nedialo viac menej nič. A pred 2 alebo 3 rokmi na svetlo sveta prišla táto motorka. Mahindra vlastne si dala za cieľ postaviť motorku, ktorá absolútne pripomína pôvodnú Javu 250-350 kivačku. A vzniklo toto tu. Ten dizajn, to, že je taký, aký je, vďačí tomu, že vlastne ho dizajnovali v Európe, konkrétne v Taliansku. Takže vidno, že si dali na tom záležať. Samotný motor je neskutočne urobený, ako keby z oka vypadol tej pôvodnej kývačke. Tvary tých bočných kastlíkov, tento vlastne kryt na starej Jave, vlastne tu na bol karburátor a bol takýmto krytom vlastne zakrytovaná tá časť. Samotná hlava válca, to rebrovanie pripomína ten starý pôvodný dvojtakt, samozrejme 2 výfuky a tie výfuky totálne retro vzhľadu. Všetko to pripomína pôvodnú Javu. To, čo prezrádza, že tento motor je však moderný a nový, je napríklad tu na umiestnený chladič, takže bavíme sa tu o novom kvapalinom chladenom motore 300 kubických centimetrov. Tu máme dole schovanú vlastne chladiacu kvapalinu a inak dole v tejto časti je potom aj katalizátor. Celý tento motor vlastne spĺňa normu Euro 4. Motor má teda 300 kubíkov, čo teda nie je veľa, ale viac menej to pasuje na motorku ako je táto. A 17 kW je nejakých 23 koní a 25 Nm. To sú také tie základné parametre. Celá motorka je a nielen vizuálne retro, ale sú aj použité správne materiály. Takže predný blatník kovový, toto je kov, toto tu je, tiež to nie je plastové, je to podľa mňa hliník, zvoní to inak. Úplne nádherná je nádrž, typický javacký tvár, kvapkovaná nádrž s emblemami a môžete si všimnúť tieto linky zlaté. Sú na celej motorke a sú ťahané ručne a sú pod lakom. To je niečo, čo v dnešnej dobe nenájdete na motorkách. Tieto bočné kastlíky presne pripomínajú vlastne tak, ako boli na starej Jave. Nie je tam odkladací priestor, respektíve na tejto strane je malý odkladací priestor, môžem aj ukázať. A je tu náradie, ináč celku pekné náradie. A Na druhej strane ináč v kastlíku elektrika. Keď sa pozriete na ďalší detail, zadná kývna vidlička, aj tá je urobená, ak by som tu mal pri sebe pôvodnú kývačku, tak by ste videli, že ešte aj ten tvar vidlice vlastne okopírovali, alebo ako by som to povedal. Rovnako zadný blatník poctivý kovový. Čo sa týka ďalších vecí, kolesa, pôvodná kývačka mala 16-ky, tu na sa už máme vzadu 17-ku a vpredu 18-ku. Vzadu si môžeme všimnúť, že je vybavená bubnovou brzdou. Na to, že to má Euro 4, vpredu je kotúčová brzda a s ABS-kom. Takže máme tu systém ABS na prednom kolese, jednokanálový, ale vzadu ostala stála stará poctivá mechanická bubnová brzda. Spinacia skrinka, tuto na boku a veľmi pekná, nádherná prístrojová doska vlastne s elektronickými takýmito ručičkami. Samotný rýchlomer funguje opačne, tak ako to bolo na tých retro motorkách, takže správa doľava. A je tu aj ručičkový palivomer a sada kontroliek. Tie kontrolky na slnečnom svetle nie je moc vidno, takže to je taký malý nedostatok, ale inak je tá prístrojovka jednoducho nádherná. Na Jave nájdeme ešte kopu pekných detailov. Spomeniem napríklad predný svetlomet. Dali tu ešte, ako bol na starej kývačke, tento štelovací šrob. A keď si všimnete v dnešnej dobe, pekná dopredu vypukla parabola. Je tu ešte aj logo Java a vnútri H4. Pekný aj klaxon. Vpredu je takáto cedulka na ŠPZ-ku. Vlastne v Indii je potrebné, majú motorky ŠPZ-ku aj vpredu. Dá sa to inak demontovať, komu by to prekážalo. Celkovo veľmi tie pekné detaily sú ďalšie aj na nádrži od roku 1929, taký emblém, podobné niečo nájdeme aj tuto na boku, kde je vlastne štartér,
samotné stupačky, držiaky stupačiek, všetko je to také a samozrejme aj farba a bočák, ako to bolo na tej starej kývačke. Tá motorka je, čo sa týka prepracovania týchto detailov, na vysokej úrovni, ktorá sa môže rovnať s tými retro motorkami Triumph, Kawasaki alebo BMW z tohto pohľadu. Môžeme si ju aj naštartovať, aby ste počuli ten zvuk. Samozrejme je to 300, štvortakt a spĺňa teda normu Euro 4. Takže takýto celku pekný bublavý zvuk jednovalca, ktorý si myslím, že k tej motorke pasuje. Samozrejme, nie je to už ten dvojtakt. No a môžeme prejsť na to najdôležitejšie, a to, že jak sa na Javke jazdí. Java je pomerne kompaktný stroj, táto 300, keď na ňu sadnem automaticky hneď všetkým som doma, ako keby som sedel na tej starej 50-ročnej Jave, ktorú mám v garáži. Rovnaký posed, rovnako sedadlo, rovnako ten trojuholník, aj tie riaditka. Plus, samozrejme, ten pohľad na tú palubku a na to svetlo a na tú nádrž je presne ako na starej Jave. Čiže, samozrejme, motorka je to nová, tie jazdné vlastnosti sú o dosť lepšie, predsa len máme tu tých skoro 25 koní, 25 Nm. Motoricky to nie je žiaden trhač silnic, to je jasné, ale je to motorka, s ktorou sa dá pohodovo jazdiť, pokiaľ chcete jazdiť, povedal by som, do 100 km za hodinu. Ona má teoreticky tam maximálku niekde okolo 120-125, ale v tej stovke, medzi 80 a 100 sa proste tá Java cíti dobre. Samozrejme, výkonovo neporovnateľné oproti nejakému veteránu. Hej? Moderná motorka, moderné jazdné vlastnosti. Čo sa týka brzd, sú tu tie brzdy by Bre, čiže to je to Brembo, alebo indické Brembo, povedal by som. Brzdí to veľmi, veľmi dobre. Vzadu ten bubon mi absolútne neprekáža. Viem, že Java, vlastne teda Mahindra v Indii, už má modely vybavené aj dvojkanálovým ABS-kom a vzadu v kotúčovou brzdou. Túto prvú sériu, ktorú doviezli sem do Európy, vlastne má vzadu ešte ten bubon. K tej retromotorke mi to vynikajúco sedí a pasuje. Nevidel by som v tom žiaden problém. Čo sa týka podvozku, na túto motorku ideálne spravený, netreba nastavovať nič, nie je nastaviteľný, úplne jednoduchý podvozok. Vzadu je tu dvojica týchto tlmičov, dá sa na nich nastaviť predpetie, takže v prípade, že veziete dvoch, tak je to vhodné. Javka má inak hmotnosť 182 kg, ale musím povedať, že pocitovo je to oveľa, oveľa menej. Je to totiž to veľmi kompaktná a obratná motorečka. Vďačí za to určite aj nízkemu sedlu, ktoré je len 765 mm nad zemou. Takže podobne ako jej vzor, teda tá stará kývačka, je to taká motorečka, ktorou sa pustíte hocikde. Čiže neostane len na asfalte, ale môžete sa hravo pustiť aj do nejakej tej polnej lesnej cestičky. Nehovorím, že enduro, ale na to, aby ste sa priblížili niekde ku chate alebo niekde do kempu a podobne, alebo si vybehli na nejakú luku, je to jednoducho veľmi jednoduché na tejto motorečke. Čo sa týka nejakej jazdy v zakrutách, tak je to ako na modernej motorke, samozrejme v rámci toho, čo dovolí ten výkon motora, ale tá stabilita v tých zákrutách toho podvozku je jednoducho na normálnej, modernej úrovni. V pohode si zajazdíte a veľmi dobre sa dá na tom aj klopiť. Čo sa týka jazdy vo dvojici, je to také viac menej núdzové, by som povedal, to sedlo nie je zase až také veľké. Dvaja sa tam pomestia, podobne jak na starú kývačku. Určite sa na tom dá ísť nejakých 50, možno 100 km na výlet aj vo dvojici. Čo sa týka spotreby, tá záleží aj podľa jazdy, ale je ináč veľmi príjemná, okolo 3 až 3,5 litra. Jazdíte okresky hlavne 80 až 100 km za hodinu. Ak treba niečo obehnúť, rozgúľa sa aj na tých spomínaných 120. Keď už som spomínal to sedlo, pomerne pohodlné, najazdil som pomerne dosť kilometrov, nemal som nejaké výrazné problémy so zadkom, bol som od Žiliny, od Bytče až na Liptov a popod Tatry a bolo to jednoducho v pohode. Ešte taká zaujímavosť, a to je bočný stojan, ten nemá žiaden vypínač, takže si na to treba dať pozor, aj keď ho vyklopíte, tak motor nezdochne, hlavne keď sa rozbiehate, tak si treba dať pozor, aby stojan neostal vyklopený. Javke sa podaril nádherný kúsok. Česi a Slováci sú zaťažení na túto značku a motorka, ktorá takto vyzerá, kdekoľvek som sa s ňou objavil, ktokoľvek sa pristavil, boli ľudia, laici, ktorí si mysleli, že to je veterán. A samozrejme ľudia, motorkári, vedeli, o čo sa jedná a boli hneď zvedaví na to, aká tá motorka je. Dizajnovo je podľa mňa mega. Prakticky to není úplne, že najlepšia motorka, akú si môžete kúpiť, ale
v tej svojej kubatúre zase není ani úplne že najslabšia a podobne. K tomu, komu sa páči tento dizajn a komu vyslovene stačí jazdiť na kochačku stovečkou po krajine, je to neuveriteľný zážitok a neuveriteľne príjemná jazda. Taká je podľa mňa nová 300-ka. Nájdeme tu aj veľmi pekné detaily a nájdeme tu aj také vecičky, ktoré, čo sa týka spracovania, ktoré nie sú možno najlepšie ako možno kvalita zvárov, komu také veci vadia, nech sa na tú motorku pozrie. Mne to nejako extrémne neprekážalo. Prevažuje mi pri tej motorke to, ako je pekne a dobre spravená. Trošku problém vidím v nastavenej cenovke. Tých motoriek, ako som spomínal, je len 200 kusov. Na Slovensku ich je necelých 50, bude k dispozícii. Ak sa vám toto páči, budete si musieť vlastne siahnuť do vrecka a vytiahnuť 6290 eur. Či tá motorka za to stojí, alebo nestojí, si musíte povedať už sami. Keby bola tá cenovka trochu nižšia, asi by to ani nestálo za kritiku. Čiže toto je podľa mňa také jediné mínus tejto motorky. Som veľmi rád, že je na Slovensku a že bude jazdiť na našich cestách. Čo nevieme teraz povedať, je nejaká tá poruchovosť, neporuchovosť. Každopádne prajem tej motorke, aby bola technicky v poriadku a aby tí majitelia z ňou nemali žiadne problémy. A potom si myslím, že to bude veľmi, veľmi dobrá voľba. Toľko teda odo mňa o tejto dlho očakávanej motorečke. Ja si idem užiť ešte krásne slnečné dni a idem na nej nabehať ďalšie a ďalšie kilometre. No a už tradične ďakujem teda importérovi, že mi takto veľmi rýchlo, expresne ešte na jeseň túto motorku zapožičal do testu, aby ste mohli video vidieť aj vy. A ďakujem aj vám, že sledujete Motorajde.sk aj náš YouTube kanál. Tak vás pozdravujem z Liptova. Majte sa pekne. Čauko.